Vítajte v Klinike Ortopedika, prvej špecializovanej nemocnici pre dospelých v odbore ortopédia a športová traumatológia na Slovensku. Už od roku 2005 sa staráme o pacientov, ktorých trápia bolesti kĺbov, väzov, chrupaviek či následky športových úrazov. Za ten čas sme spojili dve veci, ktoré v zdravotníctve nie sú vždy samozrejmé. Ľudský prístup a maximálnu odbornosť. Pod jednou strechou nájdete kompletnú starostlivosť, klinické vyšetrenie u skúseného ortopéda, ultrazvuk, rentgen aj magnetickú rezonanciu s rýchlym termínom, ambulantnú aj nemocničnú starostlivosť, moderné operačné riešenia, vrátane náhrad umelým kĺbom. Sme školiacim pracoviskom svetovo uznávanej značky Zimmer Biomet. Pracujeme s najvyšším stupňom sterility na Slovensku a na operáciu u nás nemusíte čakať mesiace. Ale za týmito faktami je niečo dôležitejšie. Pacient, ktorý sa konečne zbaví bolesti. Športovec, ktorý sa vráti na ihrisko. Babička, ktorá sa hrá s vnúčatami bez bolesti v kĺboch. To je dôvod, prečo robíme to, čo robíme. Či už riešite akútny problém, alebo len chcete druhý názor na svoju diagnózu, ozvite sa nám. Objednajte sa na konzultáciu v Klinike Ortopedika a poďme spolu nájsť riešenie pre vás.